Uvažujete nad tým, že by ste pracovali ako lektor, školiteľ alebo tréner? Ja osobne v tejto oblasti pracujem viac ako 20 rokov a musím vám povedať, že je to práca, ktorú nadovšetko milujem. Práca lektora, školiteľa, trénera je skutočne prácou, ktorá je veľmi zaujímavá, atraktívna, príťažlivá pre mnohých ľudí. Je to skutočne práca, pri ktorej sa dennodenne stretávate s rozličnými klientami, firmami, pomáhate im rásť, rozvíjať sa. Samozrejme, stať sa lektorom, školiteľom, trénerom, to nie je len tak. Potrebujete nejaké vzdelanie, potrebujete nadobudnúť vedomosti, zručnosti, skrátka, potrebujete určitý balík, pracovný balík, ktorý vám pomôže k tomu, aby ste sa naozaj stali dobrým, šikovným a úspešným lektorom a školiteľom, ktorý bude ľahko získavať zakázky a bude mať pestré portfólio rozličných klientov. A tým pravým miestom, kde by ste tieto znalosti, vedomosti mohli získať, je práve na stránke Tréning trénerov, kde vám ponúkam niekoľko možností, ako sa oboznámiť so základnou esenciou lektorskej práce. Viac ako 20 rokov skúseností mi dáva určité pevné pozadie, určité informácie, skúsenosti, ktoré som veľmi rád ochotný s vami zdieľať. Toto zdieľanie môže prebiehať niekoľkými formami v závislosti od toho, ako veľmi hlboko sa chcete ponoriť do témy alebo ako intenzívne sa chcete naučiť to, ako sa stať lektorom a školiteľom. Môžete využiť krátku prezentáciu, prednášku, môžete využiť online kurz, alebo keď hľadáte niečo skutočne intenzívne, môžete využiť individuálny alebo skupinový kurz. Na tejto stránke nájdete taktiež popis alebo obsah toho, čo všetko v tomto kurze, či už je to online kurz alebo fyzický kurz, nájdete. Verte tomu, že pri intenzívnej práci s vami, ktorá sa skôr podobá mentoringu a coachingu, vám budem schopný odovzdať to najdôležitejšie, čo som sa za 20 rokov školiteľskej práce naučil. Obrovskou výhodou napríklad individuálneho tréningu je práve to, že obsah, to, čo sa potrebujete naučiť, to, čo potrebujete získať, môžete získať priamo odo mňa. Nemusíte sa nejakým spôsobom napríklad orientovať na skupinu, ktorá má určité nevýhody. Pokiaľ potrebujete získať lektorské a školiteľské skúsenosti čo najrýchlejšie a najefektívnejšie, tak napríklad práve ten osobný one-to-one tréning je práve tým riešením, ktoré vám k tomu môže dopomôcť. Na svojich kurzoch, workshopoch alebo individuálnych coachingoch pracujem interaktívne. To znamená, že sa nemusíte báť toho, že by školenie bolo nudné, nezaujímavé, že by ste len sedeli a niečo počúvali. Práve naopak, môjim zámerom je odovzdať vám čo najviac praktických skúseností, reálnych skúseností. Žiadna teória, len skúsenosti, ktoré vychádzajú z praxe a z reálne zažitých a prežitých skúseností. Budem vám prezentovať prípadové štúdie od identifikovania tréningových potrieb po design tréningu až po vyhodnotenie vzdelávacieho programu a nastavenie follow-up procesov. Toto všetko a ešte o mnoho viac sa môžete naučiť v tréningu trénerov. Verím, že informácie, ktoré potrebujete a hľadáte, nájdete a bude mi potešením, pokiaľ budem môcť s vami pracovať. Teším sa na vás, že sa stretneme v tréningu. Zatiaľ sa majte a držím vám palce.